Zatiaľ máme tu taký unboxing, ale je to ako pyrotechnika z obchodu. Ten máme tu Super Piccolo. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. Som tu mám nejaké Super Corsair. Sú všetko v podstate tie isté petardy. Tu mám Pico Piraty, jedny, druhé. Tu mám nejaký Compact, triplex, od triplexu. 9 rán, 20 mm. Uvidíme, aký bude. Takže, tak. Dáte nejaké špecifikácie. 58,5 gramov. Tu mám Shark 2G petardy. Takto vyzerajú. Sú tak v sáčkach po 5. Tu máme také veci väčšie. Hlavne rakety tu budú. Sú to nejaký takýto set. Hej. Od tiež triplex sú tu nejakých 5 raketok, nejaké letadielko, potom zase nejaké petardy a prskavky. Polke je tak asi zlomené tých raket, aj prskaviek, ale nevadí. Potom tu mám také väčšie, nie že väčšie, ale obrovské podľa mňa. To sú takéto veľké kokos. Tu je 6 týchto veľkých, tie majú, si to takto môžete pozrieť, 36 gramov. Potom tu sú tieto stredné, tých je tak 5, tých je 5. Tie majú 28,3 gramov. Potom tu sú 5 tieto malinké a tie majú, tie ich tu nevidím. Takže, a tie som si dobral 2 balíky. Takže takto. Jeden tento set stal 30 €. Hej. Kompakt. Hento bol kompakt a tie raketky bolo po 5. To bolo 8 a ostatok bol po euro. Takže tu máte nejakú, dokopy to stalo 85 €. Bo dosť často sa ma pýtate, koľko to stojí, takže 85 za všetko. Dáme si to na kopu a ukážeme. Keď je to na kope, tak to môžete vidieť. Takže, tak chcel som hlavne rakety, bo raket mám asi iba 5 alebo 6 raket, hej. A to z toho také, že happy raketky väčšina. Tak. Ešte som si odmyslel, možno dať unboxnúť túto sádu, bo taká sáda, taká malinká. Takže môžeme otvoriť. Tu máme, to si môžeme vysypať fajne. Chcem to hlavne kvôli tomu, aby to zase nemuselo byť úplne krátke video. Je tu 5 takýchto raket. Hej, jak 4 a 5. Pre mňa to bude také niečo jak Tomahawky. Sú troška polamané, ale nevadí. Potom tu máme nejaké lietadielko. Od triplexu tiež. Bude to také niečo jak Vampír, predpokladám. Alebo čmelák. Tu máme Salut, petardy. Si aj otvoríme. A potom tu máme takéto, to sú prskavky, proste klasické. Ešte ja toto otvorím a ukážeme si to. OK. To otvorené a takéto. Podobné Dumbo Nano, iba ich tu je 60 kusov. Toto je všetko a čau čau.